Takže pochádzame do ďalšej časti plesovej, tej plesovej sály vnútrajšej, kde tu má bol taký asi pol metra vystrčený pilier a niekde v tejto polohe pred ním bol ďalší pieskovcový stĺp a potom tam bol ďalší a napojil sa už teda na tie dva existujúce. Ten pilier bol až do stropu a je vidieť aj podľa tej situácie tam, že táto stena nie je previazaná s tou obvodovou stenou, že proste nič z tejto dispozície tu na nie je pôvodné a v dobe výstavby kaštieľa to tu nebolo. Ja sa môžeme ísť pozrieť do pivnice, ale je tam okladka. Takže tam je vidieť, možno to bude na kamere vidieť, premietacie otvory, no. Kadiaľ sa premietalo teda do kina, ktoré bolo, kina, sa premietali filmy, do kinosály, ktorá je v tom ďalšom trakte. No a tu na pod tým dole je kotolňa. Tam je taktiež vidieť zamurované dvere v obvodovej stene toho stredného rizalitu. A je pätý skorpol a úroveň, úroveň pôvodnej podlahy tohto celého priestoru. Tu nám predávame dverami, ktoré sú taktiež nové. A v tejto časti sa už napája, toto je ešte obvodová stena stredného rizalitu a tieto novšie plesnivé tehly sú už zo 60. rokov, kedy bolo postavené celé toto krídlo znovu. Takže tu sú tie premietacie otvory, tu na niekde možno, že sú zamurované ešte ďalšie dvere a tu na je zaplentovaná vlastne otrhnutá stena, tu v tomto priestore bola pôvodná chodba, ktorá je na druhej strane. Čiže vidieš, že táto priečka, toto je komín, to nie vás nemili, ale táto stena obvodová bola postavená tiež v 60. rokoch a zvonku vidíme, že je zalicovaná, s oboma tými rizalitmi. Takže toto v podstate všetko je nové. Tam ešte sú zbytky starých murí. Vlastne tá čiara, čo vidíte, tak tam boli uložené stropné trámy niekdajších miestností. No ale toto všetko ostatné je teda nové. Ešte tu prezaujímavé, že to bola tá pustevná sála, kde to je zo 70. rokov. Tam vzadu je nejaká budovateľská malba. No a bolo to postavené ako taký, dal by sa povedať, dosť hrubý a barbarský počin voči tomu kaštieľu, ktorý už aj tak dosť dostával na frak tými prestavbami predtým. Takže dá sa povedať, že toto bola taká korunka na tom všetko. Tuto závodu zabranú, tu vzadu tam bolo 18 ihrisko. Škvárov ešte, vonku. Vy máte kúžu tiaľto? No, my je veľmi ťažké za to. Tak sa murdujte vy, my sa musíme ponáhľať. Aj.